ľudia, idem testovať TikTok lifehacky ľudia, takže toto sa volá Voodoo Hack, takže on čo ide ľudia. Voodoo. Takže vlastne potrebujete špilku. Svetlo nepotrebujete, to si môžem stečiť do rytmy. No, a zapichnete to niekde tuto. Au. No dobre, tak no a teraz to má fungovať následovne. Máte vlastne zobrať perom, ona sa to má hýbať, jak robíte s tým perom. Neviem, čo to hýbe, vidíš to? Proč sa to doma hýbe? Ja to chcem skúsiť! Čiže nevieš, jak sa to hýbe? Vidím. Chodaj na inú stranu. Je formula! Nechápem. Takže funguje! Jak?